Tak ako môžete vidieť za mnou na fotografiách, vlakové spojenie medzi Trenčianskou Teplou a Trenčianskými Teplicami už funguje 115 rokov a to si zaslúžilo určite veľkú oslavu. 5 rokov uplynulo ako voda, to treba povedať, ale pre nás ako pre Trešku musím povedať, že tie 4 roky, ktoré boli v predošlom volebnom období starostky, pre Trešku boli dosť ťažké. V podstate sa nič nedalo urobiť, nedalo sa žiadne investičné akcie, boli stále také vyvíjané divné tlaky na Trešku a musím povedať, že sa nám uľavilo, teda došlo k zmene vedenia v Trenčianskej Teplej. A by som povedal, že hneď bolo cítiť to, že tie problémy, ktoré sme hrnuli, sa začali konečne riešiť. Treba povedať, že zase aj pre nás je to o niečo vážnejšia vec, že máme menej času a teda všetko sa to komplikuje, ale na druhej strane sme radi, že sa to rozbehlo a konečne sa to depo začalo opravovať a teda je vidieť, že sa už niečo aj spravilo. Čo sa zmenilo v kolektíve Trešky? Ono už tým covidom sa vlastne všetko tak trošku skomplikovalo, každý má menej času, ale myslím si, že aj to, že sme sa nemohli stretávať, nás trošičku tak akože utužilo. Ten kolektív to trošku utužilo, trošku sa na to všetko inak pozeráme, ale treba zase povedať, že aj tých 5 rokov, ktoré sú zase všetko z hľadiska legislatívy trošku ťažšie, komplikovanejšie. Určite to nie je tak, ako keď sme pred 12 rokmi začínali, že všetko bolo úplná pohoda, ako by sme mohli povedať. Nie je to také jednoduché. Takže utužil sa kolektív, stále sa objavujú nové tváre, samozrejme život ide ďalej, ale myslím si, že fungujeme. Mňa veľmi teší to, že aj Trenčiansky samosprávny kraj môže finančne prispievať asi už 10 rokov alebo 11 rok na prevádzku tohto nádherného diela. To dielo vzniklo, teda ako som spomínal, v tom roku 1909 kvôli tomu, aby mohli vlastne kúpeľní hostia chodiť do Trenčianskych Teplíc, pretože predtým to bola len konská doprava, konské omnibusy, poštová doprava a tak ďalej. A som veľmi rád teda, že aj vďaka teda hlavne vám, nadšencom, ktorí udržiavate túto trať naozaj v zjazdnom stave, môžeme povedať aj v roku 2024, že táto trečka teda prežila a žije teda tých 115 rokov. Chcem poďakovať aj pánovi starostovi, pretože tiež z rozpočtu obce idú nemalé finančné prostriedky každoročne do oprav, do údržby vlastne aj tohto depa. A Trenčiansky kraj tento rok prispel teda zo svojho rozpočtu sumou 30 000 eur vlastne na prevádzku tejto Trenčianskej elektrickej železnice. A chcem vám poďakovať, pán Nosal, aj ostatným všetkým, ktorí sú tu dnes, ktorí prišli, týchto nadšenci, že takýmto spôsobom udržiavate túto, myslím si, že jedinečnú elektrickú železnicu na Slovensku a ja pevne verím, že aj štát prispieje určitými finančnými prostriedkami, pretože pre ten štát tých niekoľko desiatok tisíc ročne si myslím, že nie je problém a budeme tlačiť aj na železnice Slovenskej republiky, aby určité finančné prostriedky vyčlenili aj oni. Domácej organizácii čo môžeme popriať? Dobrého zdravia, aby ten kolektív sa udržal, pretože nie je jednoduché dneska hociaký kolektív udržať. Sú to nadšenci, ktorí, jak už bolo povedané aj v tých úvodných slovách, neskutočné množstvo hodín, keď si tú štatistiku zoberme, to sú stovky a tisíce hodín, ktoré na to obetovali. Z druhej strany my sa snažíme, aby všetky podmienky tu mali, čo sa týka obecného úradu, ale obce Trenčianska Tepla. Hovoril aj pán predseda samosprávneho kraja, opravili sme okna, opravíme druhé a aj teraz keď sme sa lúčili, dohodli na tom, že skúsime ešte na ministerstvo dopravy a železnice prísť, aby nám pomohli aj finančne, pretože nie je to jednoduché. Ten stav, ktorý je tu, budeme sa snažiť opraviť. Ideme opravovať ďalšie okná na jeseň. Od 3. septembra začíname, takže to bude úplne super. A pokiaľ by sa nám podarilo doriešiť aj tie Trenčianske Teplice, ak je to národná kultúrna pamiatka, mne sa jedná len o jediné, keď tých 200 ľudí príde na tej električke, aby tam mali zázemie, vodu, WC, nič iného. A keď to železnice do dneska nezvládli, je to veľká tragédia, pretože niekoľko rokov zápasíme o to, aby obec dostala do nájmu vece. To je úplne tragické v tejto spoločnosti. No, ale vráťme sa k 115. výročiu. Veľa zdravia, veľa dobrých nadšencov, ktorí pomôžu a, jak už som povedal ja v tom prejave, sú tu
zástupcovia obce, zamestnanci obce, rodinní príslušníci zamestnancov, ináč by to nešlo. Takže želám im všetkým zdraví, aby to takto fungovalo, aspoň jak je to teraz, aby sme to udržali ešte dlhé roky. Nech žije 115. výročie. Plynulo prechádzame k tomu dnešnému dňu, kedy je síce pravidelná letná prevádzka, ale v určitom zmysle aj výnimočná. Tak čo všetko mali možnosť návštevníci dnes zažiť? Tak výnimočná, áno, samozrejme už je to nie jediná akcia, ktorá sa robí v letných obdobiach, pretože keď začíname 1.5., to je už v máji, tak už sa nám niekedy to aj floriánska električka zamieša tieto akcie, takže musíme to už prispôsobovať. Je to trošku komplikovanejšie, lebo samozrejme musíme dodržiavať ten pevný grafikon, nemôžeme si my určiť, kedy pôjdeme, ale je to dané. Ale myslím si, že dnešný deň, no je to výročie 115 rokov prevádzky, čo je krásne číslo. Nie je to teda veľké celé číslo, ale treba si pripomenúť aj tú čiastkovú, čiže aj tých 5 rokov, ktoré prešli. Výnimočné bolo tým, že vlastne bol program pripravený pre deti, tak ako na tých podujatiach, ktoré sú. Mali sme tu skákací hrad, malú električku, kolotoč pre decka, boli rôzne atrakcie, takže užívali si deti, myslím si, že ten deň prešiel krásne. Trošku nás vycvičilo počasie teda, samozrejme, vyzeralo to všelijako, ale po obede sa zase vyčasilo, takže si myslím, že všetko prepadlo dobre. Zase sme sa mali možnosť stretnúť po 5 rokoch s predstaviteľmi, hlavne teda s pánom predsedom Trenčianskeho správneho kraja, kde to nie je taká príležitosť každý deň. Som rád, že teda prišiel, podporil, vyjadril svoj názor. Myslím si, že nebol sklamaný z týchto vecí, ktoré sa tu dejú, čo je teda dobré a verím, že bude podporovať nás naďalej. Samozrejme aj ostatní, ktorí prišli hostia a pozvaní. Veľmi pekne ďakujem aj za podporu, aj za účasť. Spomínali sme na minulosť, na prítomnosť a čo budúcnosť? No, budúcnosť musíme veriť, že bude len lepšia. Áno. Budeme optimisti, budeme taká pomalšia, lepšia, tak verme, že sa teda podarí už v septembri začať s tým druhým oblúkom, čo bude zase práce naviac, ale tak verme, že tá investícia sa dokončí a že sa bude teda pokračovať v obnove toho depa aj ďalej. V prvom rade sa chcem pánovi Nosálovi poďakovať za pozvanie a ako uviedol aj v pozvánke na dnešné krásne podujatie. 115 rokov síce nie je okrúhle výročie, ale patrí sa ho pripomenúť, osláviť, pretože 115 rokov fungovania tejto nádhernej električnej železničky svedčí o tom, že má svoj význam v prostredí tu, či už obce Trenčianska Teplá, ale aj kúpeľného mesta Trenčianske Teplice spája tieto dve územia a za tých 115 rokov previezla neskutočné množstvo či už kúpeľných hostí, ale aj v posledných rokoch, ostatných rokoch veľmi veľa rodín s deťmi, ktorí radi využívajú túto elektrickú železničku, radi sa prevezú. Ja sa im chcem poďakovať za tie stovky, tisíce dobrovoľníckych hodín, ktoré tu odpracovali títo ľudia, pretože bez ich nadšenia, odhodlania by vlastne takéto dielo nemohlo vzniknúť a určite už by dnes táto železnička nefungovala. Verím, že sa dočkajú raz aj zaslúženej podpory štátnych orgánov, nie len vlastne orgánov tu miestnych, či už obce alebo mesta Trenčianske Teplice a Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale že aj štát nájde odvahu a podporí túto železničku finančne tak, aby si mohli vylepšiť mnohé prvky, ktoré oni potrebujú a prajem im ďalších minimálne 100 nádherných úspešných rokov, aby robili úsmev, radosť všetkým návštevníkom a aby mali ešte ďalšie stovky kilometrov bez nehody. Súčasťou dnešného programu bola aj spanilá jazda, keď to tak nazveme, spolu s električkou išli historické vozidlá. Kto to bol a koľko ich bolo? Tak, zúčastnilo sa tu dneska 21 osobných automobilov, nejaké 2 velorexy tu boli a ešte asi nejakých 15 motocyklov, za čo im chcem veľmi poďakovať. Boli to tí návštevníci alebo veteránisti stále, čo začali aj od začiatku, takže to je tak dobre, že sa držíme pokope. Ja by som sa chcel veľmi pekne poďakovať za pozvanie na toto dnešné podujatie a zároveň zablahoželať jednak ku krásnemu výročiu, ale aj k dosiahnutým výsledkom. Je skutočne obdivuhodné, čo skupina alebo partia nadšencov pod vedením Dušanka a Martina dosiahli za obdobie svojho účinkovania a myslím si, že si to určite zaslúži našu úctu a obdiv v prvom rade. Táto električka, ako sami vieme, ktorí si ešte pamätáme, bola vždy
a myslím si, že aj takým typickým znakom nášho mikroregiónu a slúžia nielen kúpeľným hosťom, ale aj domácim, ktorí cestovali do zamestnania alebo či už na vlaky do rôznych kútov Slovenskej republiky. A myslím si, že je dobré a vhodné rozvíjať túto tradíciu aj naďalej a zachovať toto historické dedičstvo, aby aj tie nasledujúce generácie vedeli a videli teda, o čom to bolo. Všetko dobré, veľa zdravia, nech im to vidia a veľa návštevníkom hlavne. Je dobré, keď sa takto udržuje tradícia? Je. 100%. Ešte veľa síl, aby mala do ďalších rokov, aby to vydržalo pre tých domácich, aj pre turistov, ktorí sem chodia. A je to krásna atrakcia. Všetko najlepšie do ďalších rokov, veľa úspechov a aby ešte mohli oslavovať v takomto krásnom počte, dajme tomu za takých 100 rokov. Hlavne, aby im to išlo, teda, aby mali aj nejaké tie peniažky na to, aby tých sponzorov, teraz je vlastne taká doba. No a aby mali to zdravíčko a aby ich to stále tak bavilo všetko, ako ich to baví doteraz. Lebo je to naozaj krásne a hovorím, tie spomienky, je to úžasné, čo robia. Fakt je to úžasné. Fakt je to krásne. Popierala by som jej hlavne veľa spokojných cestujúcich, veľa výborných spoluprác do ďalších rokov a aby takéto tradície sa zachovávali stále. Určite ešte veľa fanúšikov, dlhé trvanie týchto akcií a podpory, ktorú máme a takisto ale aj novú krv, ktorá by nám prišla pomôcť. Trešte by som popriala do ďalších rokov veľa šťastných kilometrov a veľa spokojných cestujúcich a malých detí. Hlavne veľa úspechov do ďalších rokov a zároveň aj veľa sponzorov, veľa partnerov a veľa tých, ktorí budú nielen podporovať, ale aj budú chodiť, budú sa voziť a budú s úsmevom a s radosťou prijímať to, že tu funguje takáto úžasná atrakcia. Je to niečo, čo z histórie nám prináša práve ten nádych, ktorý my už v dnešnej dobe nevieme pocítiť, zažiť, ale práve vďaka tej električke môžeme aspoň trošku okúsiť. V prvom rade kopec šťastných kilometrov, zdravie mládencom, šťastie a ďalších 115 rokov. A dúfam, že to ešte všetci s nimi budeme potom. Vám sa podarilo tu na tých fotografiách nájsť zaujímavosť. O čo šlo? Šlo o to, že som tu teda na týchto fotografiách objavila môjho ocina a môjho detka. A kde sú to? Tieto fotky tu, niekde to bolo fotené, pri električke, lebo tatino tu dosť často chodieval. Ja keď som bola taká malá, tak tiež som s ním tu chodievala. Bol to jeho život proste, no. Miloval to tu, mal to tu rád. Pre mňa sú to krásne spomienky a naozaj som rada, že som ich tu našla. No. Nie všetci podporovatelia Trenčianskej elektrickej železnici možno vedia, že rôzne monumenty na električkách pri rôznych príležitostných jazdách tvorí táto pani. Prečo to vlastne robíte? Snažím sa chalanom pomôcť, aby mali aj oni trošku odbúrané práce, keď sa to tak zoberie a mňa to baví. Čiže viem im pomôcť aj z ničoho. Hlavne pevné zdravie, aby im to dlho vydržalo. Tento optimizmus a táto hra kvázi väčšina na vláčiky a električky a autobusy. Proste autodoprava. Hra pre niekoľko tisíc ľudí. Hra pre niekoľko tisíc ľudí. Presne tak. Mňa bavia lode, ale už aj toto. Trošku mi prirastlo k srdcu. Pán Bielik, vy máte v tejto organizácii na starosti skôr tie ľudské zdroje. Tak ako sa tie akcie počas roka pripravujú? Je to zložité? Tak každá akcia je individuálna, ale samozrejme v terajšej dobe je to veľmi zložité. Ale dobrovoľníci sú stále? Tak sú, dá sa povedať, že áno. Takže ste na nich hrdí, že vám pomáhajú v priebehu celého roka? Tak robia to zo srdca, v podstate sme radi, že ich máme a že sú ochotní prísť. Ja by som chcel ešte veľmi pekne poďakovať za dnešný deň našemu personálu, ktorý sa teda naozaj napracoval, pretože behali z miesta na miesto, bufet bol stále obsadený, výčap takisto, predaj upomienkových predmetov a samozrejme aj všetci ostatní, ktorí sa starali o tie atrakcie a o to organizovanie, ktoré bolo tu. Takže veľké ďakujem za ich čas a za prácu. Chcel by som aj touto cestou poďakovať Trenčianskym Tepliciam za to, že sa pridali k našim oslavám a vlastne
ak skončila prvá časť programu v Teplej, tak po obede sa preniesol program do Trenčianskych Teplíc a chcel by som sa vlastne poďakovať, že aj oni si vlastne spomenuli na električku a tiež sa k nám pridali.